Z dnešnej časti magazínu pozdravujeme všetkých Nitranov. A samozrejme aj vás, ktorí uvažujete nad životom v tomto meste a radi by ste navštívili miesta, kde v minulosti žili samotní králi či kniežatá. Vedeli ste napríklad, že mesto Podzoborom je najstarším mestom Slovenska? Pokiaľ ste zvedaví aj na to, ako sa zmenili možnosti bývania v tomto regióne a aké možnosti tento kraj ponúka, máme pre vás odpoveď. Na pomoc pri sprevádzaní Nitrov sme si zobrali dve realitné maklérky, Silviu a Alenu. Je pravda, že Nitra sa rýchlo rozrastá? Áno, je to pravda. Nitra je študentské mesto a mnoho mladých ľudí tu ostáva aj po skončení štúdií žiť. A ktoré lokality sú najvhodnejšie na pozemky, stávanie, bývanie? Momentálne centrum mesta a Zobor už je dosť prehustené, takže voľné lokality ešte alebo voľné pozemky by boli na Párovských hájoch, Čerešňov vrch a Prameň. A keby som silou mocou chcela bývať v centre Nitry alebo pod Zoborom, o akých sumách sa bavíme? V centre mesta a pod Zoborom stavebné pozemky zhruba 8-árové vychádzajú v priemere od 80 000 až po nejakých 100-110 000 za stavebný pozemek. Koľko sídlisk má Nitra? Nitra má dve najväčšie sídliská. Je to sídlisko Chrenová a sídlisko Klokočina. Ktoré sídlisko je lacnejšie a ktoré je finančne náročnejšie? Lacnejšie sídlisko je sídlisko Klokočina, pretože je v kopci, je tam vyššia zastávanosť. Drahšie a finančne náročnejšie sídlisko je sídlisko Chrenová, pretože má viac zelene a dostupnosť do centra je veľmi dobrá. A na porovnanie trojizbový byt na Klokočine a na Chrenové, v akých sumách sa hýbeme? A keď hovoríme o trojizbovom byte na Klokočine, pohybuje sa cena okolo 60-65 000 eur. Na Chrenovej je to okolo 70, niekedy aj 80 000 eur. Vieme, že Nitra je krásne historické mesto s množstvom nádherných miest a budov. Zaujímalo nás, ktorú budovu považujú Nitrančania za tú najkrajšiu. No zároveň každé mesto má svoju Achillovú pätu. Čo je to v Nitre? Úplne najškarečia? No podľa mňa to bude asi ten Orbis vedľa Teska. Dobre, a naopak, ktorá budova je podľa vás najkrajšia? No medzi najkrajšie asi patrí hrad nitriansky. Za najkrajšie miesto v Nitre považujeme starobilú časť Nitry s Pribinovým námestím a s katedrálou a strašiakom Nitry je v centre bývalý dom kultúry Orbis. Ako to vyzerá s budúcnosťou Nitry? Prichádzajú sem developeri, môžeme čakať nejaké príjemné zmeny? Zmeny by sme privítali a hlavne developerov, ktorí by nám pomohli dokončiť rozostávanú stavbu na brehu rieky Nitry, ktorá je rozostávaná už 8 rokov a ešte stále nie je dokončená. Ak ste z Nitry a rozhodli ste sa predávať alebo kupovať nehnuteľnosť, no potrebujete s tým pomôcť, obráťte sa na realitnú kanceláriu Direct Real Team. Na trhu pôsobia od roku 2013 a každý maklér má za sebou množstvo spokojných klientov. Pomôžu vám s celým procesom týkajúcim sa vašej nehnuteľnosti. Či už je to hypotéka, právne poradenstvo, geodét, kataster alebo iné, neexistuje situácia, s ktorou by si neporadili. Výnimoční sú aj v tom, že dokážu vašu nehnuteľnosť odprezentovať inak ako ostatné realitné kancelárie. Či už je to 3D pôdorys, virtuálna alebo videoprehliadka. Okrem toho majú za sebou však aj iné úspechy. Skúsenosti sú skvelé, pretože vďaka nim sa podarilo realizovať moje dva ťažké realitné obchody, jeden predaj a jednu kúpu. Takže vysoko profesionálne služby a ľudia z Direct Real Teamu do toho dali naozaj srdce a dušu a vďaka nim to klaplo. Odporúčam to všetkým, čo sa týka realit, tak mám už len jedno jediné číslo a to je číslo na ľudí z Direct Real Teamu z Nitry. Veľmi nás teší, že za január 2015 sme sa stali kanceláriou mesiaca v rámci celoslovenskej realitnej siete Direct Real. Znamená to, že práve naša kancelária Direct Real Team uskutočnila spomedzi všetkých 32 kancelárií najviac predajov. Pomôžeme aj vám. Tešíme sa na návštevu. Nájdete nás na Radlinského 1, v centre Nitry, pri reštaurácii Izby Starej Matere.